Ahoj, tu je Maťo Hlinka a dneska mám pre teba rozhovor s jednou veľmi šikovnou mladou slečnou, ktorá je prezidentka ISEC Nitra, volá sa Katka Gabalcová a budeme sa baviť o tom, ako sa môžu mladí ľudia realizovať, aké majú možnosti a povieme si o jednom z najefektívnejších spôsobov, ako sa naučiť cudzí jazyk. Katka, otázka na úvod, čo je to ISEC? Ahojte všetci, takže ISEC je organizácia, ktorá pôsobí vo vyše 110 krajinách sveta. Môžete si to predstaviť ako firmu, ktorú riadia iba študenti. Čiže všetci šéfovia, manažéri, aj všetci členovia sú iba študenti, ktorí pracujú v tejto organizácii popri škole v rôznych oblastiach a našou hlavnou činnosťou je realizácia zahraničných stáží. A potom rôzne konferencie robíme, vzdelávacie a vlastne tým, že ľudia pracujú u nás, získavajú prax. A tú prax potom môžu využiť v zamestnaní? Samozrejme. Hej, a je to aj tak, že zamestnávateľ uprednostní človeka, ktorý bol v ISEC? Záleží od toho človeka. Jasné, samozrejme. A ako dlho si v ISEC, ty? Som v ISEC 2 roky a niečo. A prečo si sa rozhodla ísť do ISEC? Tak zo začiatku to moje rozhodnutie bolo skôr také spontánne, nevedela som, do čoho idem. A bolo to teda skôr zo zvedavosti. Až po nejakých 3 mesiacoch v ISEC som zistila, že o čom to vlastne je a čo sa tam dá všetko robiť. A postupne, keď som si na seba zobrala viac zodpovedností a teda viac úloh a zistila som, že naozaj tieto úlohy ma niekam posúvajú, že mi niečo dávajú, tak vtedy som zistila, že naozaj o tomto ISEC je, že sama sa rozvíjam a vtedy ma to začalo strašne baviť. Časý problém absolventov vysokých škôl je práve ten nedostatok praxe. A ak som, dajme tomu, na výške, chcem získať prax, tak ako mi konkrétne v tomto ISEC pomôže? Tak bude to prostredníctvom členstva, že človek príde do ISEC pracovať ako dobrovoľník, nájde si popri škole čas a venuje sa ISEC. Čiže tam môže pracovať v rôznych oblastiach, napríklad ľudské zdroje, robiť pohovory s ľuďmi, rozvíjať ich, robiť tréningy, byť súčasťou týchto tréningov, zadeľovať ľudí, riadiť nejakú organizačnú štruktúru a podobne. Alebo môže pracovať v oblasti financií. Ak ľudia študujú ekonomiku, tak si priamo môžu vyskúšať, ako sa robí účtovníctvo, ako sa robia rozpočty a podobne. Alebo ak ich baví projektový manažment, môžu si zrealizovať svoj vlastný projekt v ISEC. Takisto iné oblasti, napríklad ak sa chcú zlepšiť v anglickom jazyku, tak keďže sme medzinárodná organizácia, tak komunikujeme so zahraničím, neustále so zahraničnými pobočkami a takisto na Slovensku pôsobia ľudia zo zahraničia, priamo v ISEC. A tým, že k nám chodia stážisti do našich firiem, neziskoviek, tak stále sme v kontakte s týmto jazykom. Čiže je to také praktické. Čiže angličtina je taký váš oficiálny jazyk? Máte aj nejaké iné? Španielčina, diplomatické iné jazyky? Celé to funguje v angličtine. Celá aj naša databáza stáží, aj celková komunikácia. Čiže keď chce ísť človek do ISEC, tak už by mal vedieť po anglicky predtým? Toto nie je pravidlo, pretože u nás sa stáva, že veľmi rýchlo sa ľudia naučia po anglicky. Mám skúsenosti s tým, že kamarátky, ktoré vedeli najskôr po nemecky alebo sa učili iný jazyk, tak prišli do ISEC a tým, že pracovali v tom prostredí a boli donútené rozprávať, tak sa veľmi rýchlo naučili po anglicky. Čiže aj toto je veľmi efektívny spôsob učenia sa jazykov a človek ani nemusí ísť na zahraničnú stáž. Čo naučil ISEC teba? Mňa? Hlavne som zistila, aké sú moje slabé stránky, silné stránky, na čo mám pracovať, tým, že som dostávala aj spätnú väzbu od iných ľudí. Takže zistila som napríklad, že ma veľmi baví komunikácia s ľuďmi, práca ako PR, s médiami, organizovanie eventov, to ma veľmi chytilo napríklad, že vlastne v ISEC som mala možnosť zorganizovať to, čo chcem. To sa týka tých projektov tvojich? Robila som také projekty pre študentov, čiže nejaké prezentácie o ISEC alebo o kariére. Mali sme napríklad jednu panelovú diskusiu, kde boli zástupcovia školy, nejakých firiem, podnikateľov a aj našich alumní, teda bývalých členov ISEC a rozprávali o tom, aké majú študenti možnosti a čo vlastne im pomôže, aby sa v budúcnosti lepšie uplatnili. Hej. To, čo si mi opísala, bolo také veľmi všeobecné,
a mňa by zaujímalo, že čo bola a je tvoja náplň práce, že konkrétne, že ako to vyzerá, skús opísať tvoje zodpovednosti, čo ti to dávalo, prečo by to malo zaujímať chalanov a baby. Tak prvý rok som pôsobila na pozícii manažera pre komunikáciu s externým prostredím, teda Čo to znamená? so študentami, s univerzitami, s médiami. To znamená, že keďže študujem žurnalistiku, bolo mi to veľmi blízke, pretože som mala na starosti napríklad písanie článkov o našej organizácii, o tom, aké majú možnosti študenti. Okrem toho som vlastne organizovala tie podujatia, ktoré som spomínala pre študentov, aby zistili viac o svojich možnostiach. To znamená aj komunikáciu s univerzitami, nejaké dohodnutie si, že naozaj dajú nám články na webovú stránku, komunikáciu s ďalšími médiami, napríklad som chodila na rozhovory do rôznych rádií, alebo som vytvárala partnerstva s firmami, aby boli našim partnerom napríklad náborovej kampane. Čiže v tomto som sa naučila, ako profesionálne komunikovať s firmou, akým spôsobom sa vytvárajú nejaké partnerstva, ako napísať zmluvu a podobne. Hej. Čiže to, čo sa častokrát na vysokých školách rozoberá teoreticky, tak vy to všetko robíte v praxi. No a vlastne zistila som, že čo všetko obsahuje ten náplň práce PR, že je to komunikácia cez webovú stránku, ktorú som upravovala, potom ďalej vytváranie propagačných materiálov, naučila som sa pracovať v nejakých grafických programoch. Že celkom také zaujímavé veci, ktoré sa mi zídu aj v budúcnosti. A ty ako prezidentka AIESEC Nitra, tak aké sú tie tvoje zodpovednosti teraz? Tie veci, ktoré si sa naučila, využívaš ich teraz v praxi ako? Teraz je to vlastne úplne iné, keď som na tejto pozícii prezidenta, pretože ide hlavne o to, že musím vedieť, kam chcem našu pobočku dostať, kam ju mám viesť. Takže ide hlavne o stanovovanie si cieľov pre pobočku, čo chceme dosiahnuť, vedenie jednotlivých oblastí a ich kontrolovanie, či všetko funguje ako má. Jasné. Čiže si manažerka. Zahrania to hlavne plánovanie, ako som spomínala, kontrolu ostatných oblastí, ale aj reprezentáciu návonok, komunikáciu s jednotlivými ďalšími pobočkami, pretože tie stratégie, ktoré zavádzame u nás na pobočke, tak tie prichádzajú zase z našej národnej pobočky a zároveň z ostatných celosvetových jednotlivých pobočiek alebo z centrály, ktorú máme ako AIESEC International. Takže odtiaľ prichádzajú rôzne globálne trendy, ktoré potom implementujeme u nás. Čiže tak jak funguje v podstate typická medzinárodná firma, tak fungujete aj vy. V podstate áno. A ako sa uplatnia študenti, ktorí sú v AIESEC, potom ako dokončia vysokú školu? Človek sa musí sám snažiť niečo dosiahnuť a na sebe pracovať a vtedy sa uplatní, pretože tie skúsenosti získa, keď chce. Či už je to v AIESEC, alebo potom ide ešte na zahraničnú stáž, je to len plus. Super, ako sa uplatníš ty? Ešte stále ma čaká 1 rok vysokej školy. To znamená 1 rok v AIESEC? Áno, ďalší rok v AIESEC. Už mám také svoje plány tajné, ale to ešte nechcem dopredu hovoriť, že čo ďalej chcem robiť. Určite chcem ísť minimálne na 1 stáž do zahraničia. Už toto leto sa chystám v júni na stáž, ale na takú krátkodobu a potom po škole chcem ísť ešte na profesionálnu stáž. Super. Vlastne kto môže byť súčasťou AIESEC? Aký študent? Členmi AIESEC môžu byť študenti vysokých škôl. Vlastne otvorené je to pre všetkých študentov. Ale iba vysokých škôl, či stredoškolák nemôže byť? Nie, ale môže sa zúčastňovať na nejakých našich projektoch. Ak už vie, že chce ísť na vysokú školu, tak kľudne môže sa zapojiť do nejakých projektov. Napríklad, keď tu máme zahraničných stážistov, tak môže sa im venovať, môže vytvárať nejaký program alebo napomáhať s organizáciou nejakých projektov. Hej. Super. Ak by som sa ja chcel stať súčasťou AIESEC a získať všetky výhody, ktoré mi AIESEC ponúka, tak aký je postup? Takéto nábory nových členov robíme 2-krát do roka. Je to obdobie na jar a na jeseň. Čiže začiatok semestra, vždy keď začne zimný alebo letný semester, tak človek môže si podať prihlášku, ktorá je na našej webovej stránke. My ho pozveme na pohovor, absolvuje prvýkrát také assessment centrum. To je vlastne veľmi praktická úloha, kde vidíme, ako pracuje v tíme. Čiže nie je to len interview, ale zúčastňuje sa tam
tohto procesu aj s inými ľuďmi, ktorí sa hlásia do ISEC. Tam absolvuje rôzne úlohy, na ktorých my teda vidíme, ako pracuje, aký je to typ človeka, či má líderské schopnosti a podobne, alebo čo v ňom je, aký je v ňom potenciál. A na základe toho vlastne povieme, že či je vhodný do ISEC alebo nie je. A potom nasleduje taká prípravná fáza, kedy my pre nich organizujeme prvú takú lokálnu konferenciu, kde je také prvé zaškolenie do ISEC, o čom to celé je, a potom začnú pracovať v konkrétnych tímoch. Hej, a na základe toho, že ako sa oni preukáže, tak vy im vyberiete oblasti, v ktorých budú, alebo zase je to dobrovoľné, že chalan alebo baba si vyberie, že čomu sa chce on venovať, či sú to tie financie, ten projektový manažment alebo stáže. My im na začiatku predstavíme všetky možnosti, aké oblasti u nás sú a kde môžu pracovať, aj aké týmy máme otvorené, teda pozície. A oni si sami môžu určiť preferencie, že kde chcú byť. Ale začleníme ich potom my. Pretože niekedy vieme odhadnúť lepšie, na čo sa človek hodí, ale preferencie si určia sami. Spýtam sa ťa tak priamo, je pre ISEC-árov jednoduchšie nájsť si prácu po vysokej škole? Môžem ti povedať môj osobný názor. Je to, že áno. Pretože to vidím vo svojom okolí, že naozaj ISEC-ári sú šikovní ľudia, nie že by ostatní neboli, ale jednoducho vidím na nich, že vedia sa presadiť lepšie. Aj s tými skúsenostiami, ktoré majú, aj to, že máme veľa kontaktov, buď na seba navzájom, čo sa týka siete ISEC-árov, alebo aj jednotlivé firmy, ktoré si vás môžu všimnúť počas tej spolupráce a zamestnať vás. Super. A taká otázka, že čo ak sú tieto veci, všetky vedomosti, zručnosti pre mladých ľudí, pre študentov vysokých škôl zaujímavé, aj by chceli byť súčasťou ISEC, ale neveria si. Tak musia popracovať na tom, aby si verili. Jednoducho nič iné im neviem povedať. Nemajú si prečo neveriť. Jednoducho, to je už ich osobná vec. Keď niečo chcú, tak musia ísť za tým. Super. ISEC hovoríš, že je forma praxe pre študentov a študent tiež môže ísť praxovať do nejakej firmy. Prečo by sa mal rozhodnúť pre ISEC miesto nejakej normálnej práce? To je zaujímavá otázka. Ak má naozaj relevantnú ponuku pracovať v nejakej firme, ktorá mu dá skutočnú skúsenosť, ktorá sa mu zide v budúcnosti, tak nech sa páči, nech sa rozhodne pre firmu. Ale pokiaľ nemá takéto možnosti a má sa rozhodnúť, či bude praxovať niekde, napríklad vykladať tovar alebo za pokladňou, tak je tam rozdiel v tej skúsenosti, čo získa. Určite sú perfektné aj ostatné brigády, akékoľvek. Čím viac toho človek robí, tak tým má lepšie možnosti, aj ako uplatní sa, samozrejme. Ale je už ten typ skúsenosti úplne iný. Keď pracuje v ISEC, keď zistuje, čo ho baví naozaj, ako keď robí nejakú brigádu, ktorá mu do tej budúcnosti až tak veľa toho nedá. A koľko času to zhruba zaberie také práca pre ISEC alebo práca s ISEC? Mne osobne to zabera veľa voľného času. Ale tak teba to baví, to je iné. Teba to naplňa, to je iné. Ja si myslím, že každý, kto príde do ISEC, by tam mal byť preto, že ho to baví. Nemal by robiť niečo, čo ho nebaví. Čiže pre mňa je to aj spôsob hobby, hej? Je to pre mňa koníček, aj keď je tam veľa vecí, čo ma samozrejme nebaví a príde také štádium, ale to príde asi v každej práci. No a teda môžem povedať, že mám skúsenosť, že viacerí ISEC-ári už potom sa venujú viac ISEC ako škole alebo iným veciam. A je to práve preto, že vidia, že im to dáva niečo viac. Viac, hej, jasné. Dobre, čo sa času týka, koľko je to hodín u teba? Denne, týždenne, mesačne, ročne? No, tak u mňa napríklad jedenkrát do týždňa máme meeting s celou pobočkou. Jedenkrát sa stretávam s mojou výkonnou radou, teda s týmom, ktorým spolupracujem najbližšie. Okrem toho denne dostanem niekedy aj 50 mailov, s ktorými treba pracovať. A čo sa týka vecí, kedy musím si naozaj naplánovať, čo treba robiť, tak môžem povedať, že denne je to niekedy tak 5 hodín. Čiže... Čo nie je až tak veľa. No, a tým pádom by sa skôr dalo povedať, že ty
robíš pre ISEC a popri tom si robíš vysokú školu. Presne tak. To je úplne super, to sa mi ľúbi. Ale ešte k tomu času by som povedala, že veľa času počas roku strávime na konferenciách, kde chodíme dosť často, hlavne keď už sme na vyšších pozíciách, tak to zahrania veľa stretnutí. Čiže napríklad sa stretávam s prezidentmi iných pobočiek, alebo jednotliví ľudia, ktorí napríklad pracujú pre tie financie, tak sa stretávajú s ostatnými ľuďmi, ktorí majú na starosti to isté teda na pobočke. OK, dobre, hovoríš, že konferencie. A neviem, čo si mám pod tým predstaviť. Na takéto konferencii sa stretáva vlastne celé ISEC Slovensko, ľudia zo všetkých pobočiek, kde máme buď spoločné plánovanie vecí, alebo rozvíjame nové projekty, alebo takisto tam máme tréningy od spoločnosti, od firiem. Je to zamerané na rozvoj našich schopností a zručností. Buď si tieto tréningy pripravujeme sami, alebo ich máme od externých firiem. No a takéto konferencie národné máme asi tak 3-4 krát do roka, plus okrem toho ešte tie ďalšie meetingy. Hovorili sme dosť veľa o tých zručnostiach a schopnostiach. Čoho všetkého sa týkajú? Viem, že komunikácie, ale nie som si presne istý, takže čoho všetkého sa týkajú? Tak zo začiatku, keď príde človek do ISEC, tak má hlavne tréningy na prezentačné schopnosti, na to, ako vytvoriť tréning, ako komunikovať efektívne s ľuďmi, ako používať rôzne nástroje na efektívnu komunikáciu. Takisto to môžu byť tréningy na predaj, ktoré sú u nás veľmi dôležité, pretože predaj v ISEC vnímame ako nielen klasický predaj, že obchod, že mi predáš produkt pre firmu, ale predaj v rámci aj napríklad stáži pre študentov, predať samého seba na pracovnom pohovore a podobné veci. Jasné, super, konečne si mi to vysvetlila. Ty si na začiatku hovorila o tom projektovom manažmente a že človek si môže v ISEC spraviť nejaký vlastný projekt. Čoho sa toto týka? Môžem ti povedať príklady nejakých projektov, ktoré sa u nás robia. Napríklad, jeden projekt sa volá Educate Slovakia. Máme tam 4 stážistov, ktorí chodia po základných školách a sú to stážisti zo zahraničia. Prezentujú na týchto školách svoju vlastnú krajinu. Čiže z našej strany to vyzerá tak, že oslovíme základné školy, či majú záujem o takýto projekt. Potom jednoducho nájdeme tých stážistov a ty si musíš vymyslieť celý ten koncept projektu, ako to bude vyzerať, čo chceš ponúknuť tým projektom, ako ho zrealizovať. Môže to byť napríklad takýto projekt na základnej škole, môže to byť projekt pre cestovné kancelárie, čiže ty si určuješ, že čo chceš robiť a ako to zrealizovať, či to priniesie nejakú hodnotu tým ľuďom. Jasné, super. Ďalšia otázka. V ISEC posielate ľudí na zahraničné stáže. Čo sú tieto stáže? Najskôr ti poviem, že máme 2 typy stáží. Jeden typ je založený na dobrovoľníctve. Je to tzv. Kultúrna stáž, ktorá je krátkodobejšia. Najčastejšie chodia študenti cez leto alebo ešte počas skúškového obdobia, ak rýchlo spravia skúšky medzi semestrami. Je to na obdobie 6 až 10 týždňov. A na týchto stážach väčšinou pracujú buď v neziskových organizáciách alebo na školách, kde prezentujú svoju kultúru, krajinu, alebo takisto prednášajú na rôzne témy. Sú to rôzne projekty. Potom sú odborné stáže, ktoré sú dlhodobejšie a vyžadujú si od študentov, aby už mali aj nejaké skúsenosti, alebo aspoň boli na vyššom stupni štúdia. A takisto, aby mali lepšiu jazykovú schopnosť, aby vedeli rozprávať veľmi dobre po anglicky minimálne, niekedy vyžaduje iné jazyky. Podľa toho, že do ktorej krajiny ideme, nie? Alebo záleží od toho, že akú prácu majú vykonávať v tej danej firme. Hej. Hovoríš, že rôzne zručnosti, týka sa to tej práce asi? Čiže je ideálne ísť najprv do ISEC, tam nabrať zručnosti a potom ísť na stáž? To je ideálny prípad. Ale tak človek môže získať tie zručnosti už počas nejakej praxe, ak majú prax na škole, ak je to nejaký špecifický odbor, napríklad nejakí technici alebo ITčkári, tak... Už ich majú, jasné. A ešte, aby som povedala, tak dĺžka takejto stáže odbornej je do 1,5 roka. Hej,
To je vlastne pracovná stáž. Mhm. Čiže za to ten človek, študent, dostáva normálne peniaze. Áno, na tejto odbornej stáži dostáva plat. Hej. Plat na slovenské pomery alebo na zahraničné pomery? Na pomery konkrétnej firmy. Záleží od firmy, aký si určí plat. A je také pravidlo, že vždy je to minimálny plat. Minimálne je to minimálny plat v danej krajine. Jasné. Čiže to môže byť viac, menej, záleží od firmy. Hej. A ako sa na takú stáž dá dostať? Aj na jeden typ, aj na druhý typ, lebo ten prvý typ je úplne úžasný pre každého študenta, kto sa chce naučiť cudzí jazyk. A druhé, že to musí byť neuveriteľná, úžasná skúsenosť. Ako sa tam dá dostať? Vlastne stačí sa len prihlásiť, že chce ísť človek na stáž a základom je vedieť aspoň komunikovať v anglickom jazyku. Pretože inak by si ten človek ani nevedel nájsť stáž, ani sa nevedel dohovoriť, čiže naozaj našou základnou podmienkou je, že vedia sa dohovoriť po anglicky. Aby vedeli fungovať jednoducho v tom projekte alebo niekde v zahraničí. A také ostatné podmienky musia mať reálne predstavy o tej stáži. Teda nevieme napríklad ponúknuť stáž v resocializačnom zariadení väznice napríklad. Čiže musia mať reálne požiadavky na to, aké typy stáží máme my v ponuke. A na to slúži vlastne prvotný pohovor s nami, aby sme zistili, že či má človek správnu motiváciu a či má človek správne predstavy o stáži, čo sa dá na stáži robiť. Jasné. A keď dajme tomu, že nemám vôbec žiadnu predstavu, že čo sa dá na stáži robiť a chcem ísť na stáž, tak vieme človeku dopredu pozrieť, aké máme ponuky v našej databáze, čiže ak ide o nejaký špecifický odbor, tak vieme pozrieť, či také reálne stáže máme. Také najčastejšie sú vzdelávacie stáže, čiže pedagógovia nemajú problém, alebo ľudia, ktorí chcú učiť. Takisto marketingové stáže sú veľmi časté, IT stáže a podobne. Napríklad uplatniť sa vedia aj psychológovia, politológovia. Aj politológovia? Ak je nejaký projekt napríklad, ktorý sa týka medzinárodných vzťahov, tak môžu vyučovať decka napríklad k takýmto témam. Ako v tomto prebieha ten výberový proces? Tak keď už prejdú pohovorom s nami a zistíme, že ten človek naozaj môže ísť na stáž, tak musí takisto absolvovať prípravný seminár, to ešte pred tým, ako sa vlastne dostane do našej databázy. A keď už je v databáze, má vytvorený taký svoj profil, kde vyzerá to ako CVčko, má tam napísané svoje zručnosti, skúsenosti aj očakávania od stáže, kde chce ísť, ako chce ísť, na ako dlho. No a potom oslovuje konkrétne ponuky, konkrétne firmy, cez ISEC-árov a tí robia výberový proces. Čiže môže to vyzerať tak, že buď vyberá na stáž ISEC-ár z zahraničia, majú s ním Skype pohovor a na základe toho si ho vyberú alebo nie, alebo si ho vyberá konkrétna firma. Klasické interview. Jasné, to závisí podľa toho, že či chce ísť na tú stáž, tú kratšiu, alebo na tú pracovnú. Väčšinou na tie kratšie stáže vyberajú iba ISEC-ári. Hej. Dobre, super. Čo sa deje potom, keď je človek vybraný? Keď je človek vybraný na stáž. Alebo už v konkrétnej krajine. Keď je vybraný na stáž, alebo... Hej, áno. Keď už ho príjme nejaká firma v krajine, tak potom už si vybaví len potrebnú legislatívu, ak potrebuje víza, nejaké poistenie prípadne a môže vycestovať. Hej, čiže toto si všetko vybaví on sám. OK, super. A ešte ak človek potrebuje nejakú konzultáciu alebo pomoc s celým týmto procesom, tak vlastne ISEC je akoby stále k dispozícii a komunikuje s týmto človekom, s našim stážistom nie len pred tým, ako si hľadá stáž, ale takisto je s ním v kontakte celý čas, počas stáže aj po stáži. Hej, čiže ja keď idem na takúto stáž, tak dostanem ISEC-ára, ktorý sa o mňa bude starať a ktorý ma bude konzultovať? Super. Je to tzv. Budík, ktorého dostane každý stážista a ten je mu vlastne k dispozícii celý čas. Môže s ním komunikovať. Budík? Budík, hej. Hej. V akých firmách títo študenti väčšinou pracujú? Tak to je veľmi ťažké povedať. Akékoľvek firmy si predstaví, že aké máme na Slovensku, tak také typy firiem sú aj zahraničia, rôzne typy firiem si berú našich stážistov. A nielen firmy, ale takisto školy, neziskové organizácie. Tak som sa pýtal, či sú skôr také akože veľké medzinárodné korporácie alebo skôr menšie firmičky.
Tak to je rôzne, sú aj menšie firmy, ktoré si berú našich stážistov, aj veľké medzinárodné firmy. Hej, jasné. Poplatok za stáž za tú krátkodobu rozvojov je 180 eur. A ten zahŕňa už aj prípravný seminár, prístup do databázy a podobne. Pričom na stáži máte hradené ubytovanie a aspoň jednu stravu, teda denne. Hej, Jedno jedlo denne. To je také pravidlo jednoducho. jasné. A ak chce ísť človek na tú odbornú stáž, tak poplatok je 330 eur, pričom tam už na tej stáži dostáva plat. A on si tam vlastne musí vybaviť aj ubytovanie, aj toto, alebo... Aj na tej odbornej stáži má už vybavené ubytovanie. Čo by som ešte mal vedieť ja o ISEC, alebo čo by mali ľudia ešte vedieť o ISEC? Ak si študent, tak určite by som ti povedal, že neváhaj nad tým ísť do ISEC, pretože pre mňa to bol hlavne bod, kedy som spoznala samu seba. To, čo chcem robiť a to, čo ma baví. Spoznala som úžasných ľudí, ktorí ma sami učia, ktorí ma posúvajú ďalej v živote. A dá ti to nielen sieť perfektných kontaktov a kamarátov, ale jednoducho životnú skúsenosť, ktorá ti možno povie, čo chceš v živote robiť a ktorá ťa priblíži k tomu, čo chceš robiť. Čiže čo mám spraviť ja teraz, ak ma tento rozhovor zaujal a chcem sa prihlásiť do ISEC alebo na stáž? Čo máš spraviť? Hej. Tak poslať prihlášku, kontaktovať nás a my už pozveme daného človeka na pohovor s nami. Super, čiže bez ohľadu na to, že či je, že z ktorej časti Slovenska je, tak vaša lokálna pobočka sa s ním stretne. Naša lokálna pobočka nie, ale pobočka, ktorá je mu najbližšie. Teda ak študuje v Bratislave, tak pôjde do Bratislavy. Ďalšie pobočky máme v Trnave, v Banskej Bystrici, v Košiciach, v Prešove a 2 teda v Bratislave. Hej, čiže to závisí od toho, že kde ten človek študuje, nie od toho, kde býva. Super, čiže ja ti ďakujem za rozhovor a pre nášho diváka, ak sa chceš prihlásiť do ISEC alebo na stáž, tak klikni na odkaz, ktorý sa nachádza pod týmto videom a ten ťa dopraví priamo na stránku ISECu, kde môžeš vyplniť túto prihlášku. Ďakujem ti za rozhovor, Katka. Prajem ti pekný deň. A ja ďakujem.